Je streda 5. júla, vitajte pri najnovších správach. V noci v Novej Pazove v areáli materskej školy Bubamara vandali prevalili plot a narobili veľkú škodu na dvore v objekte škôlky. Kolegyňa Zdenka Kožíková bola na mieste, kde sa rozprávala s psychologičkou z tejto predškolskej inštitúcie Olgou Kneževičovou a tá potvrdila, že o takéto vyčinenie vandalov nešlo poprvýkrát. Aj v minulosti sa neznámi páchatelia dostali na pozemok škôlky a spôsobili tam materiálne škody. Avšak teraz, keď je teplé počasie aj v noci, nepríjemné situácie sa opakujú a tejto noci došlo k najväčšej škode. Vandali prevalili oplotenie, poškodili odkvapové rúry, zábradlie na schodoch aj terase, lavičky, hojdačky, nechávajú po sebe odpadky, rozbité sklo, dokonca aj striekačky. Aby sa deťom zabezpečila maximálna bezpečnosť, službu konajúca skupina, domovník a upratovačky každé ráno obídu celý objekt, aby ho upratali a deti neprivádzajú k polámanému zariadeniu, kým sa neopraví. Na objekte sú nainštalované bezpečnostné kamery. Celý prípad bol už nahlásený na políciu a vedenie materskej školy Bubamara verí, že vandali budú identifikovaní, chytení a patrične potrestaní. Začali práce na rekonštrukcii cesty z centra Vojky do centra Krneševiec. Cesta je úplne zatvorená a šoféri môžu využiť alternatívny smer cez Busie a Novú Pazovu. Práce by mali byť ukončené do začiatku augusta. Prezident Alexander Vučić sa dnes stretol so špeciálnym vyslancom Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslavom Lajčákom. Ten do Belehradu pricestoval po rozhovoroch v Prištine. Na stretnutí bol prítomný aj riaditeľ kancelárie pre Kosovo a Metochiu Petar Petkovič. Lajčákovým zámerom je vysvetliť obom stranám, že je najvyšší čas zmieriť tenzie na severe Kosova a uplatniť doteraz podpísané dohody. Vučić Lajčákovi pripomenul tortúry a prenasledovanie srbského národa na Kosove za posledných 15 rokov, žiada rešpektovanie práva bezpečnosti a vyzval medzinárodné spoločenstvo na konkrétnejšie akcie v tomto zmysle. Pred mesiacom bol zverejnený plán Európskej únie, ktorý počíta s troma bodmi, a to deeskaláciou situácie, novými lokálnymi voľbami v štyroch obciach a vrátením sa k dialógu. Lajčák v tom vidí kľúčové kroky pri riešení krízy. V budove Národného zhromaždenia sa dnes konala pietná spomienka na zosnulého bývalého prezidenta Milana Milutinoviča. Prítomní tu boli najvyšší štátni predstavitelia aj členovia diplomatického zboru. Milutinovič bol srbským prezidentom od roku 1997 do decembra 2002. Bol aj juhoslovanským veľvyslancom v Grécku a šéfom diplomacie. Po skončení prezidentského mandátu ho Hágsky tribunál obvinil z vojnových zločinov na Kosove, avšak vo februári 2009 ho vyhlásili za nevinného a prepustili na slobodu. Milutinovič zomrel v nedeľu vo veku 81 rokov. S letom súvisí cestovanie na dovolenky a ide o dlhšie trasy. Šoféruj oddychnutý, to je názov novej kampane, ktorá má byť apelom všetkým vodičom, aby dbali na oddych počas jazdy. Polovica dopravných nehôd počas leta sa stane v dôsledku únavy vodiča. Cieľom tejto kampane, ktorá sa koná už po 8 krát, je upriamiť pozornosť na potrebu prestávok počas dlhých jazd a tým znížiť počet dopravných nehôd, ktoré neraz končia aj tragicky. Podľa štatistiky, dve osoby denne prídu o život na cestách počas letných mesiacov. Vlani v lete bolo spolu 117 obetí. Dôležité je, aby vodič počas jazdy pil dosť čistej vody, aby bol hydratovaný. Odporúča sa jazdiť najmä v ranných hodinách, kým ešte nie je vysoká teplota. Technický stav auta treba vopred dobre skontrolovať, aby sa predišlo poruchám a čakaniu v horúčave na pomoc. Kampaň Šoféruj oddychnutý organizujú Agentúra pre bezpečnosť v doprave spolu so správou dopravnej polície Srbska, verejným podnikom Cesty Srbska a spoločnosťou Eko Srbska a potrvá do 15. septembra.
V rámci správ sme predstavili už viaceré školy a ich najúspešnejších úosmakov. Dnes to bude základná škola 23. októbra v Golubinciach, kde tento rok skončilo povinnú školskú dochádzku 33 malých maturantov. Žiakom generácie sa stal Filip Vojnovič, pre ktorého učenie nikdy nebolo problémom. Všetko mu išlo ľahko a rýchlo a vysvedčenie mal vždy výborné. Okrem riadnej výuky získaval úspechy aj na súťažiach s predmetov aj spoločenských, aj prírodných, aj umeleckých. Ďalej bude študovať na elektrotechnickej škole v Indii a chcel by sa stať elektroinžinierom tak ako jeho otec. Blízke mu je však aj poľnohospodárstvo. Trénuje basketbal, rád pozerá staré domáce filmy a chcel by viac zviditeľniť život a dielo Nikolu Teslu. Prázdniny sú už v plnom prúde, začalo aj pravé letné počasie a čas dovoleniek a oddychu. Každá rodina si leto organizuje po svojom a jednou z možností, ako deťom umožniť zaujímavý program, pri ktorom dieťa čas využije užitočne a plnohodnotne, je niektorý z letných táborov. Aj mnohé deti zo Starej Pazovy sú účastníkmi takýchto táborov. Niektoré sa do tábora ešte len chystajú a niektoré sa už aj vrátili. Bol som na tábore v Ruškej hore a rozhodol som sa, pretože som chcel spoznať veľa nových priateľov. Aké všelijaké aktivity zaujímavé ste tam robili? Streľaštvo, futbal, košarka, badminton, ping-pong, aj biliard. Pobyt v tábore prináša mnoho nových zážitkov a aj mnoho pozitív. A ktoré sú tie pozitíva pre samotné deti? Dobre, aby sa oddelili od virtuálnej reality, aby išli trochu do prírody, tak nebudú celý čas za telefónami a internetom. Aj tam nech aj cvičia, aj nech sa hrajú. Nech sa aj niečo nové učia. Prihlásiť dieťa do letného tábora, to je pre rodiča v istom zmysle aj radosť, no spájajú sa s tým aj niektoré povinnosti a zodpovednosť. Aj som šťastná, že ide, že by sa osamostalil. Aj mi je krivo, ľúto mi je, že nebude 5 dní so mňou. Ale potom je ipak, tam mu je naozaj pekne mu bolo. Aj keď počujem, tak keď mi vyrozprával, keď prišiel teraz piatok domov, keď mi vyspieval všetko, keď všetko, ako to ustvari tam bolo, tak potom ti je fino. Iba z pozitívnej strany znamená sa možno vyjadriť o tých kampoch. Po jednoducho nauče sa niečo nové, budú získať nové vedomosti, budú sa kamaráčiť, socializácia tu taktiež bude primárna. Budú mať príležitosť byť sami bez svojich rodičov, ktorí sa o nich aj tak starajú viacej ako 24 hodiny behom dňa. Takže jednoducho je naozaj to absolútne všetko pozitívne. Znamená, či sú to kampy, ktoré organizuje nejakého edukatívneho charakteru, či sú nejaké športové kampy alebo nejakú inakšiu náplňou. Myslím si, že naozaj to všetko dobré a pozitívne. Väčšinou sa deti z tábora vracajú s krásnymi spomienkami, s kontaktmi na nových priateľov a chuťou ísť tam aj na budúce. Dnes už existuje mnoho zaujímavých táborov, športové, jazykové pre malých výskumníkov, indiánov, ekológov. Stačí si len vybrať ten najzaujímavejší. Stredisko kultúry Stará Pazova sa posnažilo, aby aj počas tohto leta pripravili pre tých najmenších zaujímavý program. Zajtra 6. júla v Nových Bánovciach sa deti môžu tešiť na predstavenie Svet rozprávok, a to o 18. hodine. O 20. hodine rovnaké predstavenie bude v Novej Pazove. O deň neskôr, 7. júla, sa predstavenie bude hrať v Starých Bánovciach o 18. a o 20. v Starej Pazove. Na celé leto sú pripravené 4 predstavenia, ktoré sa budú hrať počas 16 večerov. Organizovať sa bude aj premietanie filmov, a to pod holým nebom. Programy sú bezplatné a presný rozvrh podujatí si môžete pozrieť na webovej alebo facebookovej stránke Strediska kultúry Stará Pazova. Veslársky a kajakársky klub Bánovce začal svoju sezónu pred mesiacom a už sa jeho členovia zúčastnili aj na niektorých súťažiach, odkiaľ si odniesli pekné ceny. Kolegyňa Ivana Lukinová bola zvedavá, ako vyzerá tréning detí, ktoré pri tomto zaujímavom športe využívajú vody blízkeho Dunaja.
Keď je počasie nepriaznivé, vtedy netrénujú, no aj tak už získali zo pár medailí na majstrovstvách Vojvodiny aj Srbska. Malých veslárov vedie tréner Zoran Ašterič, ktorý sa ich okrem veslovania snaží naučiť aj ďalšie dôležité veci pre život. V klube aktuálne trénuje spolu okolo 100 členov a niektorí z nich sa už chystajú na majstrovstvá republiky vo Višničeve. Vo štvrtok podľa odborníkov na počasie bude z rána zo pár slnečných lúčov, ale potom sa nebo zatiahne, bude oblačno a po obede môžeme očakávať dážď, ktorý potrvá do večera. Teploty od 17 do 30 stupňov a mierny vietor zafúka zo severozápadu. V kalendári pri dnešnom dátume sú uvedení Cyril a Metod, pri zajtrajšom dátume majster Jan Hus. A to už bola posledná informácia dnešných správ. Príjemný zvyšok dňa.